To ako vyzerá? Ako držiteľ nejakého rekordu? Aha, ono aj jeden má. Konkrétne zadoja 693 km na jedno nabitie. Za mnou sa nachádza medzinárodná dodávka roka 2026 Kia PV5 vo verzii Cargo. Nákladový priestor až 4,4 metra kubického a užitočné zaťaženie 790 kg. Poďme sa rýchlo pozrieť do interiéru Kia PV5. Predo mnou prístrojový panel 7,5 palcov, displej infotainmentu 12,9 palcov, množstvo odkladacích priestorov a 2x USB-C, z toho jedno podporuje 100W nabíjanie. Batéria má kapacitu 71,2 kWh. Nabíjate ju pomalým výkonom 11 kW a pri rýchlom nabíjaní DC až 150 kW. No a toto bola nová Kia PV5 vo verzii Cargo. Viac sa dozviete v našom článku na našom webe carlog.sk a ja idem ďalej rozvážať balíky.